Začínáme teda poslední přednášku po malé přestávce. Představuji Mariana Gečevského, sociologa. On se určitě představí sám, toho se nebojím, ale on mě vlastně přesvědčil o tom, že facility není jenom o technologiích, protože my jsme kdysi, a já to vždycky říkal, facility je hlavně o lidech. My připravujeme prostředí pro lidi, ale jako technici těm lidem dost často vůbec nerozumíme a nevíme, co bychom měli. Proto tady máme teda i další profese a Marian je jeden z nich. Takže předávám slovo. Takže raz, dva. Keď budem tu hovoriť, tak to je. Dobre, ja som dostal hneď na úvod takú otázku, že či sa nebojím, či sa vrátiť. No, nebojím, pretože ten, kto sa vrátil, tak je ten, ktorý mi na jednu zo 4 otázok určite odpovie takým spôsobom, aký ja očakávam. Ten, ktorý sa nevrátil, mal na to rôzny dôvod a to už v tomto prípade nie je náš problém. A na čo chcem vlastne upozorniť, že my sa často snažíme s ľuďmi pracovať tak, že sme orientovaní na problémy a nie na riešenie. A toto je napríklad jedno z riešení. Ak chcem s vami robiť a chcem, aby to malo efektivitu, tak je dôležité, aby ste si zvedomili to, čo sa tu teraz bude odohrávať. A takže ten, kto si to zvedomí, je vlastne ten, ktorý sa stal obeťou svojej zvedavosti a vrátil sa sem. Ja v zásade prednášam väčšinou tak, že ak si niečo pripravím, tak väčšinou sa toho vôbec nedodržujem, takže som zvedavý, či vôbec tlačím to tlačidlo toho, čo ide za mnou. Lebo by som vám chcel niečo odovzdať a trošku s vami spolupracovať a využiť ten čas. Prečo vlastne taký mimozemšťan a niečo ako sociálny FM alebo baviť sa vôbec o sociálnych vzorcoch a o rozmeroch tých ľudí je dôležité pre mňa a myslím si, že po skončení tohto krátkeho stretnutia to nejakým spôsobom môže byť dôležité aj pre vás. Takže ja budem s vami trošku pracovať, budem vám dávať otázky a nejakým spôsobom vás aktivovať a porozprávam vám aj krátky príbeh. V zásade moja práca to je taký agent provokatér a pokiaľ by ste chceli využiť moje alebo niekoho mne podobného človeka služby, tak takého agenta provokatéra vlastne potrebujete na to, aby vám ten systém fungoval. Tak úplne z úvodu. Napríklad, ak by som chcel roztvoriť atmosféru v tomto priestore a vytvoriť tu nejakú hustotu, tak to môžem povedať takým zvláštnym tónom a bude to husté. A keď vás do toho príjmem, aj keď do zložitej a náročnej odpovede jednoduchším spôsobom, tak tú atmosféru môžem zriediť. A teda dám vám takú prvú základnú otázku. Prišli ste sem kvôli tomu, aby ste sa zabavili, kvôli tomu, aby ste našli nejakú inšpiráciu, kvôli tomu, že vás sem poslal zamestnávateľ a beží vám to na výplatnej páske, alebo preto, aby ste si tu urobili nejaké obchodné rokovanie a prípadne uzavreli obchod. Musíte si to premyslieť. A už len tieto 4 dôvody, pre ktoré ste sem prišli, určujú to, ako budete mňa počúvať. To je všetko. A ja tu môžem buď to skákať po hlave a popri tom robiť nejaké fyziomentálne etúdy, aby som zaujal vašu pozornosť. Ale pokiaľ ste sem prišli len z povinnosti, lebo vás sem poslal zamestnávateľ a vám už beží výplatná páska, je úplne jedno, čo tu budem robiť. A prečo to hovorím? Toto všetko je súčasťou systému. To, čo sa tu snažíte robiť a to, čo sa snažím teda svojím spôsobom a ja robiť, je tiež systém. A pokiaľ má byť systém funkčný, tak si dajme otázku, že pre koho je vlastne ten systém. Tá posledná otázka na konci toho celého procesu, pre koho to je. Prečo je tak dôležité rozumieť v tých systémoch aj ľuďom a nie je tak absolútne podstatné, aby všetko správne fungovalo, je, že vám poviem krátky príbeh, ako sme sa sem dostali. Najprv nás navigácia posielala niekde úplne inde. Tým, že poznám tú cestu, tak sme si to skrátili. Dobre. Prvý systém zlyhal. On by nezlyhal, keby sme išli podľa neho. Ale môj systém to skrátil, respektíve našli sme inú cestu. Prídeme na parkovisko. Ani za toho čerta sa nalogovať a dať si nejaké zaplatenie lístku. Aplikácia nefungovala. Museli sme sa nalogovať na úplne inú platformu. Milan sa potreboval niekde nahlásiť a potom to fungovalo, ale na úplne inej platforme, kde ho to premostilo vlastne z toho, kde tam bolo daj si čiarkový kód, potom mi pošli SMS-ku, nula systém. Potom prídeme sem. Nakoniec si nevieme načekovať vstupenky. Takže nás ten doviezol k pavilonu človek,
ktorému sme boli sympatickí a previezol nás bez toho, aby sme prešli cez turniket. Jaký dôležitý je ľudský faktor v systéme. Potom prídeme sem, konečne nájdeme to Pčko, lebo už sme prišli neskoro a pýtame sa na registračnom pulte, keďže je tam napísané registrácia vstupeniek, kde je tu konferenčná sála a teta povie na oboch poschodiach. A neviete náhodou, kde je táto a táto? To neviem, budete sa musieť poprechádzať a si ju nájsť. Je to súčasť systému. Potom ideme ďalších 5 krokov a konečne zbadám, že informačné centrum je to rovno v tej hale pod nami. Prídeme k tej dievčine, povieme, na akú prednášku ide, dievčina sa na nás pozrie a povie, celá odpoveď zase nebolo súčasťou systému a pritom je v systéme. Tak sa vás teda vlastne pýtam, v čom je problém? Je v problému v ľuďoch, alebo je problém v systéme? Skúste sa nad tým zamyslieť. Teraz vám dám ďalší príklad. Bol som na jednom ostrove. A z toho ostrova som sa vracal tak, bolo mi to veľmi ľúto si to so sebou nevziať, že som mal v ruksaku 5-litrový hlinený demižón vína. Lebo to víno na tom ostrove je veľmi vzácne a ja som si ho chcel odniesť domov. A ten plecniak som mal takto tu a išiel som zase cez ten turniket, kde sa teda ťahajú tie ruksaky po tom páse a je tam chlapík, ktorý to čekuje a potom je tam druhý chlapík, ktorý vám to všetko vyleje, respektíve vás ešte môže aj zatknúť, že tam máte neviem čo. Ja som si ten ruksak doniesol do Bratislavy. A mal som ho stále na pleci. Stačilo sa pozerať na ten systém. Keď som prichádzal k tej búdke, do ktorej sa má ukladať ten ruksak na pás, tak som sa schválne postavil k ľuďom, ktorí vyberali z ruksaku tie fľaše, dopíjali ešte tie svoje kvapky vody a takto to tam hádzali do toho vreca, aby mohli prejsť. Samozrejme, že som bol za debila, lebo som to videl a som taký debil, že som tú 2-litrovú fľašu plastovú z ruksaku nevyhodil. Čo spravil ten chlapík, keď to videl na monitore? Iba zareval opovrčlivým spôsobom na toho svojho kolegu. Battle. A tak ten ruksak prešiel a ten druhý ma len prinútil vyhodiť tú plastovú fľašu, ale to, že tam mám ďalších 5 litrov v hlinenom demižóne, toho už nezaujímalo. Pretože s tými bielými rukavičkami mi nemôže vstúpiť do toho ruksaku. Systém fungoval? No schválne zamyslite sa, áno či nie? Fungoval. Ale keďže je rutinný, ako tu zaznela tá poznámka, tak vy vlastne v tej rutine viete ten systém celý rozbiť. A ako rozbijete systém tak, aby nebol rutinný? Že tí ľudia sú si vedomí, akú majú v tom systéme rolu. A pokiaľ sa vám toto podarí, tak vám začne fungovať úplne všetko. No a teraz príde tá otázka toho môjho mimozemšťana, že a čo nám to tento rozpráva, jak my môžeme dať ľudí do systému, keď ste to v zásade všetci technicky angažovaní ľudia, zaujímajú vás tie metriky, tie hranice, tie pravidlá od do. A ako nejak nastaviť ľudí tak, aby fungovali pravidlá s ľuďmi. A to by som sa vám snažil v tých pár slajdoch odovzdať. Ale keďže ja teda improvizujem stále, tak som si pripravil pre vás pár otázok z toho, ako som vás tu sledoval. A skúste sa do toho zapojiť. Mám mikrofón, budu nosiť mikrofón. Čiže, povedzte mi, čo je cieľom riadenia budov, napríklad. Byť efektívní, byť úspory, nemít žiadne opravy. Dobre, súhlasíte s tým všetci? Chcete niekto dodať? Rozšíriť? Áno? Jo, tam, áno? Tak, to dáš je. Spokojenosť užívateľa. Tiež dobrá odpoveď. Ďalšia otázka. Prečo je dôležité, aby ľudia v tých budovách, respektíve v tých priestoroch, systém riadil spontánne? Prečo je dôležité, aby ten systém dokázal tých ľudí uriadiť bez toho, aby sme kontrolovali iným systémom, či ten systém funguje? Tu ste vy? Nerozumiem otázky. Že prečo je dôležité, aby systém, akýkoľvek, ktorý riadi ľudí, ich dokázal riadiť
spontánne tak, aby sme nemuseli vyvíjať ďalší systém, ktorý kontroluje, či ich ten systém riadi správne. Jestli ten první kontroluje. To přirozené a efektivní. Zase sme u toho, áno. A pokiaľ sa zaorientujeme na ľudí, prečo je dôležité, aby ľudia fungovali v systéme spontánne? Áno. Nevytvářeli chyby, aby nechybovali. Áno, výborné. Hej. To znamená, aby byli produktivní. Tady ještě? No, protože jinak by ten systém nepoužívali. Áno. Dostává jedničku. Ďalšia otázka. Ako pracovať s nákladmi na budovu? Respektíve, máme sa sústreďovať na riešenie a riadenie nákladov na budovu alebo na riešenie nákladov na ľudí? Čo myslíte? Ja říkám, že na lidi. Na ľudí, hej? Ale sme v dobe, kedy sústreďujeme skoro všetky financie na riadenie tých systémov a tých technológií. Zkuste nějakému ředitelovi říct, že budete to dělat podle lidí. No. Já Že- to řekla. Ďalšia otázka. Ty to řekneš, to s tomu věřím, že ty to řekneš, ale Kedy vieme docieliť, lebo to slovo tu zaznelo, efektívny výkon systémov a kedy vieme docieliť efektívny výkon ľudí? Skúste sa nad tým zamyslieť. Poďte spontánne kdokoľvek. Aby ten systém fungoval v našej miestnosti, poďte spontánne. Tak lidi budou fungovat, když budou inspirováni a když budou vědět, proč to dělají. To si teda počul pan Jaké moudré huby ty si dneska dal? Na další raňajky? jednička. Áno, áno. Dôležité, čo som teraz urobil, že som ponúkol týkanie, je to neformálne a svojím spôsobom nebezpečné. A zase sme v rovine systému. A prečo si to môžem dovoliť a pán nie je urazený? Čo myslíte? Chválil. To je jedna vec. Protože pán chválil. Najdôležitejšie je, že sedím na stole a rozbúravam ten systém a tak som vás prinútil brať ma takého, aký som. Niekedy totiž dodržať ten systém znamená, že vytvoríte novú dogmu a také pravidlo, ktoré tých ľudí viac obmedzuje, lebo si ani neuvedomujú benefity toho systému. Preto je veľmi dôležité, aby ľudia tomu rozumeli, tej svojej roli aj výhode toho systému. Inak je to úplne jedno, čo do tej budovy alebo do toho priestoru dáte. A teda posledná otázka, na ktorú viete odpoveď všetci, ale vlastne vidíte, že ste si teraz odpovedali tak či tak na tú poslednú otázku. Komu je ten systém určený? Nech je akýkoľvek. A túto odpoveď viete všetci. Ty jo, si to nemá cenu dávat A jednotlivcom. preto som tu. Aby sme si povedali niečo o tých ľuďoch. Tak poďme na to. Moje meno je tu v prípade, že by ste ma chceli nejakým spôsobom spoznať v rámci teda svojich projektov, tak vlastne sa treba kontaktovať na Milana. Ja sám o sebe teda som z takého iného súdku, pokiaľ robím tie vlastné projekty, alebo teda tie vlastné prezentácie, či teda prácu, tak je to v oblasti teda tej sociálnej psychológie. Ale mňa veľmi, keďže sa v tom pohybujem už roky, zaujal práve ten facility management a tak vám chcem niečo ponúknuť. To, čo som teraz robil, je, aby ste si na vlastnej koži nejakým spôsobom vedeli predstaviť, že okrem toho, že tí ľudia sedia len pri stole, tak existujú hneď dva faktory. Ten prvý je, že ľudia medzi sebou naozaj vyvolávajú a vytvárajú tzv. Fyzikve, respektíve oxidačnú chémiu priestoru. My nejakým spôsobom voníme, my nejakým spôsobom sme fyziologické bytosti, ktoré na seba reagujú, my nejakým spôsobom dýchame, my sa nejakým spôsobom prejavujeme a toto všetko sa teraz oxidačne odohráva v tej fyzickej atmosfére. Takže meranie vzduchu, výmena vzduchu, práca s kyslíkom vzduchu, práca s klimatizáciou, to všetko súvisí nejakým spôsobom s existujúcou oxidačnou chémiou. Keby tu boli stroje, tak nebude to nutné, lebo oni ju nepociťujú, ale zároveň ju ani neovplyvňujú. Jedine, čo budete cítiť, tak sú možno len tá
taká tá pachuť tej chemickej súčiastky, že budete možno cítiť olej, alebo budeme možno cítiť teplo toho, že sa tam niečo zažhavuje. Ale človek, či chce alebo nie, tú oxidačnú chémiu proste robí. A tak je teda nutné sa tomu technicky venovať. Potom je tá druhá rovina. Človek nech robí čokoľvek, nech by chcel tomu akokoľvek brániť, tak vytvára ešte aj tzv. Mentálnu chémiu priestoru. A to už máme zase tie rôzne certifikáty od toho, jak má byť tá budova pekná, až po ten jednotlivý space management, vo vrchole až k tým hodnoteniam typu well-being, ktoré teda hovoria o tom, akým spôsobom je charakter tej budovy vďačný, ako ho môžeme certifikovať na nejakej úrovni, ale stále platí, že ak sa nezačnete zaoberať tou mentálnou chémiou priestoru, minimálne rovnomerne s tou oxidačnou, teda s tou fyzickou, s tým charakterom, s tým pohybom tých ľudí v tom priestore, tak sa na tie systémy začnú rozpadať, ako na tých príkladoch, ktoré som vám uviedol, napríklad tou cestou sem, alebo na tom letisku. Dobre. Potom existuje ešte ďalší faktor, takzvaná priestorová blízkosť. Tým, že pôsobím neformálne a tým, že nejakým spôsobom sa to snažíme roztvoriť a tým, že ste sa sem vrátili tí, ktorí plus minus to aj chcete počuť, tak napriek tomu, že máme priestorovú blízkosť, sme si úplne cudzí. Ale spôsobom, ako sme sa tu teraz stretli, tak vám tá priestorová blízkosť už neprekáža, pretože ste sa už tým uvoľnením jednak v tej oxidačnej a jednak v tej mentálnej chémii, ktorú vysielate, a spôsobom, akým teraz rozmýšľate, tak sa ten mentálny odstup medzi vami znižuje. Bežne totiž funguje v akomkoľvek systéme, a systémy to robia veľmi rady, že tí ľudia, nech sú akokoľvek blízko, tak sú od seba extrémne ďaleko. A pociťujú tzv. Sociálny odstup a dneska to ešte umocňujú aj všetky tie sociálne apky. Takže je úplne bežné, že vy chcete niečo v priestore spraviť, bavíte sa s 3 ľuďmi, ktorí takto vedľa seba sedia, používajú a sú účastníkmi vášho systému, ale pritom každý z nich má úplne iný názor na tú vec a navyše nie sú ochotní sa ani medzi sebou o tom systéme, o tých vašich pravidlách alebo o tých vašich benefitoch, o tom čokoľvek, čo je nutné tým systémom dodržať, nie sú ochotní sa o tom baviť. No, takže zase budete potrebovať len nejakého mimozemšťana, ktorý bude ochotný tam ísť a možno im odovzdať to, čo pre nich robíte, respektíve čo im chcete dať. Takže dá sa nejakým spôsobom pozerať aj na ľudí, teraz to poviem hlúpo, dá sa určitým spôsobom pozerať aj na ľudí tak, aby sme ich vedeli podľa nejakej plus minus normy toho akože mentálneho vzorcu nejakým spôsobom identifikovať a začať pomáhať tomu systému. Ja som si dovolil dať sem takýchto 5 výroz. Vidím tu už smiechy, takže je evidentné, že sa tam v tom človek vie aj nájsť, respektíve pozná svojho šéfa alebo kolegu alebo niečo, čo sa deje na oddelení. A pokiaľ prídem do toho priestoru a zažijem niektorú z týchto diagnóz, ja tomu teda familiárne hovorím diagnózy, tak je jasné, že tam musím niečo s tými ľuďmi robiť. Pretože ak tam existujú takéto výrozy, tak nech je ten systém akokoľvek perfektný, môže sa vám rútiť na jednoduchých veciach. Ja rád používam príklad, keď som bol vo veľmi renomovanej veľkej firme, teda na Slovensku, jedna teda z ocestier gigantickej matky, IT-čková spoločnosť, kde sa to začalo všetko meraním vzduchu, až to skončilo obrovskými benefitmi typu food park, úplne iná kaviareň, veľká terasa, relax room, potom im tam mali donášky jedál, potom im tam ešte varil špeciálne kuchár len pre nich. Ja keď som tam prišiel, ak som si povedal, že tu žiť, tu pracovať, wow, a ja ešte môžem byť toho súčasťou. Tak to išiel oproti mne chlapík a hovorí, ty si ten? Asi hej. No tak to nám tu budú už aj smrdeť pomaranče, môžeš s tým niečo spraviť? Lebo zrovna v ten deň, keď som prichádzal, im tam doniesli ešte aj automat na čerstvú pomarančovú šťavu. Mali tam kanceláriu s celým Belínom, tam bolo 9 ľudí, ktorí sa starali o vzduch a nevedeli vyriešiť na oddelení hádku s klimatizáciou. A tak vám dám zase jednoduchú otázku.
Ako vyriešite neriešiteľný problém so vzduchom a klimatizáciou, čo je taká silná téma dnes pri meraní toho vzduchu? Skúste sa zamyslieť. A nadhoďte čokoľvek. Ako vyriešite často neriešiteľný problém s klímou? Placebo efekt. Sú rôzne finty, tak ako som tu počul, meranie pred, meranie po, ukazovanie displeju, koľko máme teploty, a keď je niekomu teplo a vidí, že má mu byť chladno, tak mu začne byť vlastne chladno, aby nebol za blbca, ale ono to dlho nevydrží. Evidentne, viete, o čom hovorím. Můžu ti například, jak tohle řešili, Siemens sám má vlastní technologie a na vlastním baráku dostal za úkol, že musí o 1-2 stupně snížit teplotu. Tak to tam udělali a lidi okamžitě chodili ke skřínkám a zase si to házeli nazpátek, tak jim odepli ten displej od těch tlačítek. A oni si na displeji mohli natočit, co chtěli, ale a už byli spokojení. To je ten placebo efekt. Nakoniec na tom Velíne to dopadlo tiež tak, že nemohli tých ľudí už prepustiť. Všetky tie tlačidlá boli vypnuté, oni tam museli ostať sedieť, aby to vyzeralo, že všetky tlačidlá sú aktívne, keďže na tom robili 5 rokov. A prefinancovávali vlastne ten systém ďalšie 2 roky, že živili tam tých ľudí, ktorí mali len jediné zmluvné tajomstvo, že nesmeli prezradiť, že sa tie čidlá vypli. Ale ešte jedna normálna, alebo teda jedno normálne riešenie, tak to som povedal, že finta, ale to vlastne nie je finta. Zase si môžete nájsť týpka, ktorý na seba zoberie tú zodpovednosť a presadí vám tých ľudí. To je celá veda. Pretože medzi tými ľuďmi sú ľudia, ktorí milujú chlad. A keď je niekomu teplo, tak jednoducho nemôže byť blízko tej klímy. A zase naopak. Je to človeka, ktorý tam vstúpi a sa s tými ľuďmi jednoducho začne rozprávať. A čo sa stane? Absolútny benefit, ten váš systém začne fungovať. Keď ale sa v tom systéme nachádzajú ľudia takto nastavení, tak potrebujete s nimi robiť. Pokiaľ toto nezoberete v podtext, tak akékoľvek technické riešenie, keďže sme si povedali, že systém je pre ľudí, tak ak nezačnete teda s tými ľuďmi v tom systéme robiť, tak jednoducho akokoľvek chránená, akokoľvek patentovaná technológia vám začne zlyhávať a vy musíte vymysleť systém, ktorý skontroluje systém, prečo ten systém nefunguje. To je úplne bežná vec, ktorá sa dnes deje. No, a teraz prichádza k tej veľkej finte. Prečo som totiž nútený s vami rozprávať trošku žoviálne a celé to roztvárať, je to, že človek si za svoj jeden pracovný deň nie je schopný zapamätať viac ako 5 vecí. Nie je schopný sa naučiť teda 5 nových vecí. A ja tu prednášam ako posledný a vy už ste sa plus minus niečo naučili. Ak ste započuli niečo nové a malo to pre vás zmysel a ja už hovorím niečo 6, tak máte vypnuté mozgy. Tak jedinú šancu, ktorú mám, je dávať to do nejakého úsmevu, aby ste boli ochotní ma ešte prijať. Lebo Einstein, ak ho teda považujeme obrazne za jeden z tých mozgov, podľa ktorého môžeme veci porovnávať, nebol schopný si zapamätať viac ako 7 denne. A prečo to hovorím s takou istotou? No lebo to je jednoducho neuropsychológia, zatiaľ sme sa ďalej nedostali. A ja už som vám tiež ponúkol viac ako 5. Tak skúste ešte si nájsť teda tú kapacitu v tom mozgu, tú energiu a ešte vám niečo poviem. Ľudia majú homogénne a heterogénne potreby. A tie heterogénne, tie sú všetky tie, o ktorých sa tu v tých technických spôsobov riešenia v priestore vlastne rozprávate. A to sú veci ako somatické, interakčné, faktorické, prevádzkové a samozrejme teda senzorické vnemy. Všetky tie situácie, ktoré vlastne potrebujete technicky ošetriť, sa nachádzajú v tomto stĺpci. A sú to heterogénne potreby, úplne rozdielne. A vďaka tej rozdielnosti sa hľadajú tie najlepšie, globálne najjednoduchšie, možno často niekedy aj veľmi drahé, ale hlavne kontrolovateľné a hlavne funkčné, hlavne rozvíjateľné, opakovateľné, zdokonalovateľné, ale stále technológie, ktoré majú tie heterogénne potreby tých ľudí vyriešiť. Dobre? Pomohlo by nám, keby sme vedeli, čo majú všetci ľudia rovnaké.
Keby sme s týmto dokázali pracovať, tak to vieme vložiť do toho facility managementu. A to je to, čomu ja teda hovorím sociálny FM. Ľudia sú si totiž všetci v niečom rovnakí. A je úplne jedno, z ktorej časti Zemegule pochádzate, týchto 5 faktorov máme rovnaké všetci. A to je poriadok, je to perspektíva, bezpečie, istota a príťažlivosť. A pod týmito svetmi sa nachádza veľmi veľa návodov, ako v ľuďoch docieliť to, aby sa cítili bezpečne, aby bezpečne používali systém, aby sa vďaka systému dostali do bezpečia. Môžeme veľmi pekne ľuďom vysvetliť, akým spôsobom je pre nich ten systém perspektívny a čo im všetko dáva, aby videli zmysel a boli v tom a išli s ním. Môžeme veľmi krásne ľuďom vysvetliť, akú im to môže dať istotu, aké im to dáva nové príležitosti a k čomu. A teda v neposlednej miere im dokážeme vysvetliť, že to je niečo, čo je rovnaké, ako má jeho sused. A keď s týmto dokážeme robiť a tie svety máme vysvetliť, s nimi sa dá robiť, ale nie je to teda priestor na tento deň, tak dokážete tie systémy aplikovať medzi ľudí. A funkčne. No a záver. Aby som vám dal takú spomienku. Skúste sa prosím vás zamyslieť a ja si vás akoby, buď sa mi prihláste spontánne, alebo si vás nejakým spôsobom vyvolám. Skúste sa zamyslieť nad tým, že je tam 5 ikon. A ku každej tej ikone je priradená jedna tá homogénna potreba. Zamyslite sa, keby som bol robot Augustín, do ktorého môžete nahodiť tie tajné kódy, podľa ktorých vám rozdelí ten systém, rozdelí ľudí, rozdelí ich správanie, dá návody. Skúste sa zamyslieť, ku ktorej ikone, ktorá tá potreba patrí. Tak, skúsme poriadok. Napríklad. Přitažlivost k srdci zřejmě, ne? Dobre. Takže máme tu prvé, že príťažlivosť srdce. Dobre. Skúsim ďalej. Jistota by mohlo být rovná se. Istota by mohlo byť rovná sa. Bezpečí vykřičník. Bezpečie, výkričník. OK. To se nenapadá, ale jako perspektiva je proč, ale nevím, či tady symbol. Děkuji. A poriadok rovná sa? Poriadok rovná sa. Dobre. Já bych tu perspektivu dal plus, protože to je něco do budoucna. Teraz som urobil jednu fintu. Ten návod máte na obrazovke, ale spôsobom, ako som to nakreslil, tak som vás ešte aj spochybnil, lebo stačilo len rozhodiť tie ikony. Všimnite si, že v ľavom hornom rohu máte farebne označené tie jednotlivé otázky a tým pádom viete ľahko doložiť, kam to ide. Lenže bez vysvetlenia ste spochybnili, či to môžete použiť. Ale je to tam. Vysvetlím, čo je naozaj poriadok. Prečo? Je perspektíva. Ako je bezpečie? Kedy je istota a komu je tá príťažlivosť? No a teraz sa skúste úplne na záver zamyslieť nad tým, ktorou ikonou ste vy. Nebudem vysvetľovať, čo sa všetko pod tým svetom skrýva, ale skúste sa zamyslieť, kým ste vy. A poďme si spraviť teda, vás o to pekne prosím, príjmite moje pozvanie do hry a skúste prísť ku mne výkričníky. Ak sa niekto cíti ako výkričník. Takže výkričník nám odchádza. Výkričník práve stratil čo? Zmysel pre poriadok. Nerobím si srandu. Keď výkričník, tak poď ku mne. Poď vedľa mňa. Spravíme takú skupinu. Čiže tu mám výkričníky. Teraz vás poprosím, poďte po mojej lavici plus. Pluskáči.
Poďte to skúsiť. Čiže po mojej lavici plus teda ľudia, ktorých zaujala tá perspektíva. Takže po mojej lavici plus. Poď, neboj sa, výborne. Ide ďalší, ak teda nejde na toaletu, už máme eufóriu, výborne, je tu. Teraz vás poprosím, skúste tí, ktorí tam vnímate, že ste otáznik, byť tu. Príďte sem ku mne otázniky. Nebojte sa toho. Vôbec to neboli. Nakoniec sa zasmejete. Že otáznik ku mne, ja som Maroš, ahoj. Čau. Že otáznik, máme ďalší. Výborne, tiež Maroš. Ahoj. Máte spojené ruky obaja, jak to robíte? Teraz. Skúste sem prísť ľudkovia, ktorí sa vidíte ako rovná sa. Čakali na to, čakali. Výborne, rovná sa. A teraz jednoduchá otázka, skúste prísť sem niekto, kto sa cítite ako srdiečko. Zostaň tam. No, a čo vám teraz ponúkam? Máme výkričníky, máme pluská, máme otázniky, máme rovná sa a máme srdiečko. Všetci sme interaktívne bytosti a bez ohľadu na to, aby som to vysvetľoval, to není vlastne cesta dnešného dňa. Cesta dnešného dňa, aby ste sa boli schopní nad tým zamysleť, lebo každému to totiž funguje a to je úlohou tohto cvičenia, toho, do ktorého som teda rád, že ste prizvali pozvanie. Pozrite sa akoby všetci nejakým spôsobom na tú skupinu. Nie na tú, kde sa nachádzate, ale na tých ostatných. Čiže srdiečko sa rozhliada, plusko sa rozhliada, výkričník sa rozhliada po skupinách a ja vám garantujem, že keď uvoľníte to pnutie vnútorné, tak zistíte, že výkričníky sú si v niečom podobné. Že, teraz nemyslím fyziologicky, ale že to, čo vyžarujú v rámci tej oxidačno-mentálnej chémie, je spoločné. Všimnite si, že pluskáči, pokiaľ sa nimi cítia, lebo ja som ešte úplne všetko nedovysvetľoval a není to naozaj ani teraz cieľom, ale ide o ten prvý point, tiež majú niečo spoločné. Všimnite si, a už ste to asi aj zaregistrovali na správaní sa, že to srdiečko je niečím charakterné. Všimnite si teraz všetci, to rovná sa, aj to je nejakým spôsobom charakterné. A nejakým spôsobom je to charakterné aj ten otáznik. Skúste to navnímať, len tak zo zamyslenia. Teraz spravte skupinu, rovná sa, urobte malý kruh, len tak pre seba a skúste si povedať, kto som, prečo som tu, na čo som došiel, o čo mi ide, to je jedno. Skúste dať aspoň 2 vety ako skupinu. Skúste sa pobaviť, prečo ste sa tu ocitli ako otázniky. Ty sa pobavíš len so mnou. Výkričníky, skúste si niečo povedať, prečo ste tu. A pluska, prečo ste si vybrali plus. Skúste si to len medzi sebou povedať. Vo svojom vlastnom tichu. Tej skupiny. Tak prečo si srdiečko? Stihli ste to niečo v tej dvojke? Čo vás napadlo? Co nás spojuje otázka, jak to udělat, jak na to? Jednoduché. Výborne. Čo vás spájalo, Kaloši? Plus. Na čo ste došli? Vôľa sa rozvíja? To len normálne môžeme dať trapný five. Dobre, dobre. Dobre. Na čo ste došli? Takto v dvojke. Přišli jsme s Hankou na to, že ten důvod, proč jsme sem přišli, je vlastně stejný. Že jsme hledali inspiraci. A teraz si pozrite, kde by ste tú inšpiráciu priradili. Poviem k tomu.
Na čo ste došli? Všichni přišli rozšířit obzory. Rozšíriť obzor. Výborne. A teraz vám k tomu dám malé vysvetlenie. A teraz sme ho nachytali. Výkričník povedal, že si prišli pre nejakú inšpiráciu. A rovná sa, aby si rozšírili obzory. Ono by to vlastne vyzeralo, že to môže byť perspektíva, že? Lenže perspektíva povedala, že oni vnímajú spoločne, že sa chcú rozvíjať, respektíve niekam ísť. Ísť za niečím, čo je tam vidieť, aby mohli byť ťahaní tým niečím, čo im dáva zmysel. A to sa volá perspektíva. Pokiaľ chce byť niekto inšpirovaný, aby si to mohol zaradiť do plánu, hovorím správne, tak sú to vlastne výkričníky. Čo pre teba znamená inšpirácia? Inspirace pro mě znamená pohled do budoucna, něco, kam bych měl jít. Jo? Co považuji za dobré, za prospěšné, za motivující. Použitelná do budoucna. V podstatě hledání informací, které do budoucna chci využít. Vnímate tam ten poriadok? Keby som to celé dovysvetľoval a išli v tých ikonách, tak to všetko nám začne zaklapávať. Ja už vychádzam z pohľadu toho, že to vnímam, viem, ako na to reagovať, ale tu je ten poriadok. To neznamená, že slovo poriadok znamená, že to musí mať perimeter a že môžem ísť len odtiaľ potiaľ. Lebo improvizovať môžu len pripravení. To si proste žiada pracovať s tými inšpiráciami. A teda tá vaša téma? Ešte raz? To je rozšíření těch obzorů. No a ako súvisí rozšírenie obzorov s istotou? To je těžká otázka. Ono totiž to rozšírenie obzoru, to je totiž práve tá istota. Aby som vedel, kam ísť, aby som vedel, kedy ísť v tomto prípade, aby som to vnímal, tak potrebujete zažiť tú istotu, potrebujete si byť v tom istý. Toto cvičenie smeruje k jednej veci, že to, že vám to poviem, tak to nemôžete generalizovať. A v tom je vlastne čaro práce s tými ikonami. Že pokým nemáte zažité to, čo sa pod tým skrýva, ako to detekovať, tak to nemôžete generalizovať, lebo sa to nedá, lebo to tam nenájdete. Ale keď vám správne dovysvetľujem, ako sa dá s poriadkom, s perspektívou, s bezpečím, s istotou a s príťažlivosťou pracovať, budete schopní takto vnímať vaše všetky systémy. Lebo ten systém, pokiaľ má s tými ľuďmi pracovať, tak aby som uspokojil vás, tak vám tam potrebujem dať tú istotu, prečo za tým takým spôsobom ísť, kedy a akým spôsobom s tým fungovať. Pokiaľ tu mám vlastne chalaňov, ktorí povedali, že hľadajú tie návody ako na to, tak to priamo súvisí s bezpečím, že rovno si to zafixovali, to je ako na to. Takže tie základné otázky a priradenie tých otázok k tým jednotlivým slovíčkam, to sú vzorce, podľa ktorých môžete nejakým spôsobom autorizovať, respektíve upgradeovať, respektíve kontrolovať všetky vaše systémy. A pokiaľ ten systém nebude poskytovať niektorú z týchto oblastí, nebude vedieť s ňou robiť, nebudete to vedieť tým ľuďom odovzdať, tak viete, že sa vo vašej firme nachádzajú ľudkovia, ktorí ten systém pre rôzne dôvody neprijímajú. A navracajúc sa na ten úplný začiatok, začnú vytvárať takú oxidačnú chémiu a také mentálne vzorce, že sa vám ten systém jednoducho začne rozpadať alebo nebude fungovať správne. Preto je dôležité si tieto vzorce zažiť. No a to je vlastne na dnes všetko. A já vám děkuji. Tak já vám děkuji, já nevím, měl mikrofon. Děkuji. Takže já taky vám děkuji. Určitě to byl perfektní závěr. Já si teďka dovolím vlízt tady na závěr, abych to něčím uzavřel, aby to mělo nějakou hlavu a patu. Já si potom od tebe ještě nahraju, třeba, jestli můžu. Takže já vám všem děkuju, já si takhle přihlásím kameře, hlavně je kazala. Tak, všem vám děkuju vám za to, že jste se zúčastnili tohle semináře. Mám obrovskou radost, kolik vás tu zůstalo, fakt jako
Bylo to perfektní. Já si myslím, že ta skladba těch přednášejících byla fantasticky pestrá. Já jim moc děkuju. Hrozně moc jim děkuju, že přišli. Že vlastně každý kousli trošku z jiné strany do toho jablíčka a věřím, že zase se podaří při nějaký další příležitosti, jakou objevím někde, že bychom zase vypsali nějaký další téma a že bychom se takto sešli. Jak je vidět, tak to osobní setkání je perfektní, ale děkuji i lidem, co jsou na síti, protože určitě i pro mě to něco mělo. I oni slyšeli třeba i tu poslední hru a pochopili, že to není jenom o tom, jakou máme technologii, jaký máme IoT prostředky, jaký máme technologie řízení, ale že to je o tom, že vlastně na konci je ten člověk. A jednou snad všichni pochopí na to, že facility management má povinnost mít budovu a má cíl starat se o člověka. A když si to vezmeme jako závěr dnešního dne, tak to bude perfektní. Já vám moc děkuji za účast a přeji vám příjemný zbytek dne. Podívejte se na výstavu a příjemný večer. Mějte se hezky.